Moja športová kariéra začala, keď som mala asi 6 rokov. Išla som na môj prvý tréning karate. Na karate som vydržala, dokopy to bolo asi 10 rokov, v 16 som skončila. Môj najväčší úspech bolo, že som získala druhé miesto na majstrovstvách Slovenska, keď som mala asi 10 rokov. A paradoxne nerobila som kumite, to je to, že keď tí dvaja sa bijú, ale robila som kata, čo je taká nekontaktná forma karate, kedy som udierala tie techniky do vzduchu. Takže úplný opak toho vlastne, čo je tajský box a všetky tie kontaktné bojové športy. Toto je škola, kde som začínala robiť karate. Štvrtá základná škola v Trenčíne za Mostami. V 6 rokoch som tu nastúpila na základnú školu, asi po pol roku na to som si našla krúžok karate a začala som tam chodiť. Za fotky neviděl. No, hlavně. No, víč, kde je tam znak? Tu je! Ano. Kúško. Toto bylo, nevím ani kedy to bylo, alebo to dávno, toto jsem já. Já jsem medailami. Už stává, ostává vždycky uška s vláskami. Doteraz mi odstávají. A tam další fotku. To som akože robila kumite. Z 2004. to som mala 8 rokov. Ale ja som hlavne na karate robila kata. To sú také tie, vieš, že len takto, takto a také. Vieš, že akože bez supera. Lebo sa všetci bali, že sa... Nie, všetci si mysleli, že sa bojím kontaktu, ale potom som začala robiť tajský box. Tak toto je všetko, čo mi zostalo z karate. A ešte toto mám. Niektoré poháre tu mám už z majstrovstiev Slovenska. Tu mám z nejakého kačikán kapu. Toto je, toto, počkaj. Toto je môj prvý pohár z majstrovstiev Slovenska, keď som bola druhá. 2005 to bolo v Košiciach. Si strašne pamätám. O pár rokov na to som vlastne vyhrala titul majsterky Slovenska v kickboxe v K1, presne v tej istej hale. Aha, tu som bola prvá. To bol taký slovenský pohár v Nitre a tu už je napísané, že som robila kata. 14-15 rokov. Tam za tretie miesto. Som bola ešte malička, 10-11 rokov. Som skončila, lebo ma chytila trochu puberta a už som nebola spokojná s tým karate, lebo som sa nikde neposúvala. A zhodou okolností ma kamarát zavolal na tréning tajského boxu. A ten tréning tajského boxu bol na Dukle, kde som sa vlastne o pár rokov na to zamestnala, ale predtým som to vlastne ešte nevedela. To bolo v roku 2012, bol to september a vlastne hneď na prvom tréningu som stretla aj Tomáša, ktorý viedol náborovú skupinu, do ktorej som sa pridala ja a nejako sme si padli do oka. V tejto budove som mala prvý tréning tajského boxu, bolo to v roku 2012 v septembri, čiže skoro pred 11 rokmi a je to vlastne budova Dukly. Paradoxne, o pár rokov na to ma tu zamestnali ako profesionálnu športovkyňu a poskytujú mi tu zázemie ako profesionálnemu športovcovi. Zamestnali ma, prvýkrát som dostal do Dukly vlastne v 2018, keď som vyhrala majstrovstvá Európy v tajskom boxe a aj potom v kickboxe následne. A dostala som to ako zmluvný športovec, čiže som mohla využívať regeneráciu a tieto priestory. A o rok na to ma dali na čiastočný polovičný úväzok. A o rok na to, 2020, keď začala korona, tak mi ponúkli miesto vojačky a v januári alebo februári toho roku som bola na vojenskom výcviku a potom som už vlastne nastúpila ako profesionálny vojak. Lomeno, športovec. Môj prvý zápas som mala asi rok na tom a vyhrala som ho. A bolo to super a strašne som si zalúbila ten šport. Ja som si ho zalúbila na prvom tréningu. Strašne sa mi páčilo, že tie tréningy boli veľmi náročné a že som pri nich umierala a že som pri nich vypínala hlavu a sústredila som sa len na tréningy. Takže to bolo super. No a musela som vlastne na to, aby som mala ten prvý zápas, tak som musela presvedčiť Tomáša a ešte vlastne toho starého trénera, ku ktorému som tiež chodila. A to bolo veľmi náročné, lebo ani jeden si nemyslel, že ako keby ženy, alebo pekné ženy by sa mali byť.
ale podarilo se mi ich presvedčiť a potom prichádzali úspechy. Teraz v Trenčine ma čaká zápas na PML 7, kde budem obhajovať titul majsterky sveta v MC. Vyzýva ma Talianka Magdalena Pircher, ktorá je aktuálnou držiteľkou titulu majsterky Európy v MC. Ja si opasok zobrať nenechám a viem, že superka sa veľmi často tlačí dopredu, mám pre ňu pripravené veci a verím, že si na niečo nabehne a že ten zápas nebude trvať 5 kôl, ale že sa ukončí trošku skôr v môj prospech.